Mestská krytá plaváreň je odnes dočasne zatvorená. Dôvodom je jej plánovaná rekonštrukcia. Mestská časť Staré mesto, ktorá je jej vlastníkom, chce vymeniť staré okná za nové, opraví schody, sociálne zariadenia a urobiť má aj vzduchotechniku. Staré mesto investuje do jej rekonštrukcie 200 000 eur, a to z vlastných zdrojov. Opraviť má aj hlavné schodisko, ktoré je v dezolátnom stave. V sociálnych zariadeniach plánujú vymeniť potrubné rozvody a pravdepodobne tu pribudnú turnikety. Mestská plaváreň bude zatvorená od pondelka 17. februára do 17. marca. Na zlepšení života v Košiciach sa môžete spolupodieľať aj prostredníctvom mobilnej aplikácie City Monitor. Vďaka tejto aplikácie, ktorú si stiahnete do mobilu, môžete upozorniť kompetentných zamestnancov magistrátu mesta na poruchy, havarijné stavy alebo iné udalosti, ktoré si vyžadujú nápravu. Cieľom je skrátiť čas pri administratívnych úkonoch. Aplikácia presne lokalizuje hlásenú poruchu a zabezpečí jej rýchlejšie odstránenie. Okrem zvyšovania počtu policajtov v radoch mestskej polície a nových kamier, pribudnú v Košiciach ďalšie cyklohliadky. Zakúpených je 12 nových bicyklov. Doteraz mestskí policajti hliadkovali na bicykloch v Staromeste, na Západe a nad Jazerom. Po novom pribudnú na sídlisku Ťahanovce, v mestskej časti Sever, kde budú kontrolovať najmä rekreačnú lokalitu Anička. A ďalšie hliadky budú na sídlisku KVP a na stanici Východ.